Jeden z obyvateľov nášho volebného obvodu ma upozornil na skutočnosť, že sa nevie dostať na toto školské ihrisko. Banská Bystrica, a tak ako ostatné mestá, je zriaďovateľom základných a materských škôl a väčšina týchto škôl disponuje nejakým exteriérovým areálom, či už je to športovisko alebo je to detské ihrisko. Bolo by ideálne, keďže tieto zariadenia sú vybudované z našich peňazí, aby boli prístupné pre nás všetkých. Aké sú možnosti otvorenia tohto areálu, som konzultoval s riaditeľkou konkrétnej školy, ktorá má práve tento areál. Bolo mi povedané, že problémom je obava o to, že areál bude zničený. Predstavte si, že ako obyvateľ by som mal veľmi jednoduchú apku, pomocou ktorej by som sa zaregistroval pre prístup do takýchto areálov a jednoducho elektronický zámok by som si otváral priložením telefónu a bol by som zaevidovaný, že kedy som na ktoré ihrisko prišiel. Tým by bolo možné preniesť zodpovednosť a vedieť sa postarať o areály. Takéto riešenie by vám komfortne sprístupnilo všetky mestské ihriská škôl a materských škôl, preto pripravujem materiál na prerokovanie v komisiách mestského zastupiteľstva.